Takže od majstrovstiev Slovenska, ktoré boli v Lučenci, sme video netočili, takže sme tu opäť. Čaute. No a sme tu opäť preto, že máme momentálne, aby som neklamal, 18 dní do majstrovstiev sveta. Takže už v podstate sú posledné tréningy a to, čo nás čaká a čo si ešte dneska vlastne povieme počas toho videa, sú tie najbližšie súťaže. Teraz len tak skrátke majstrovstvá sveta v Nitre, čo bude 11. októbra a 2 týždne na to EVOS Prague Pro. Takže toto je momentálne cieľ, na ktorý sa už nejaký čas pripravuje a to, čo sa udialo aj vlastne od majstrovstiev Slovenska, si povieme nejak tak v priebehu celého videa. Takže sledujte. Dvojku. Pres, nádych. Pres. Tu už natočíme, tam bude neuveriteľná rýchlosť, 160. Budete sledovať tú neuveriteľnú rýchlosť. No a novinka, ktorá sa stala v podstate od majstrovstiev Slovenska, je v tom poslednom videu, kde si môžete pozrieť, že som navážil na súťaži 119 kg, čiže reálne som mal 121, 122 na súťaži. Tak jak som spomínal, tak vlastne po súťaži som začal dietku, aj keď nehovorím, že nejakú úplne že 100%, ale v podstate bez jediného kardia, bez jedinej minúty kardia som vlastne stiahol váhu za 2 mesiace na nejakých 107,5. Takže cieľ bol taký, udržať si aj teraz na začiatku prípravy váhu takú, aby som to vedel stiahnuť do 110, čiže ísť do nižšej váhovky. A momentálne, keďže mám nejaký 114, tak je to úplne v pohode, sa to drží fajn, tak to dáme tento rok po 6 rokoch v kategórii do 110 kg. Jedničku. Raz, dva, tri. Rýchle. Bola rýchla, bola dobrá. No a ešte by som vám teda chcel predstaviť môjho sparinga, s ktorým spolu makáme už v podstate od marca. Pol roka. Už vyše pol roka sa dá povedať, no. Môj Miško. Čaute. S ktorým v podstate chodíme momentálne skoro všetky tréningy. A ktorý už aj je v takej svojej príprave na súťaž, už jednu absolvoval a momentálne sa vlastne chystá na Vianočný Bench Press Cup, ktorý si potom tiež spomenieme a tiež ho budem organizovať ja, ale budú tam nejaké zmeny, ale všetko vám ďalej vo videu povieme. Nádych. Pres. Good. Pán Michal bol vlastne na svojej prvej súťaži na Cytec Muscle Beach, ktorý ste nevideli, pretože za to môže pán Matrix, lebo neprišiel tento rok, nezúčastnil sa, takže video nemáme, bohužiaľ. Ale Miško tam zatlačil 120 kg na prvej súťaži, bohužiaľ vyšiel len prvý pokus, ale prvýkrát si bol vyskúšať kompletne celý ten postup, čiže ten súťažný na povely, čiže je to zase niečo úplne iné ako vo fitkách, to hovorím vždy každému, ale... Stačilo to na 5. miesto z 25, pomer výkon, váha, všetkého, takže na prvú súťaž ja som bol spokojný. V absolútnom hodnotení na 5. miesto úplne super. Takže teraz tam išlo viac menej len o ten výkon, hej, že teraz bude, si myslím, že podstatne iný, hej, keď prešlo len pár mesiacov. Ešte. Tak. To je ona. Pres, nad seba. Inak bandáže Dark Side Powerlifting, to je značka, ktorú budem mať ja na Slovensku od Maďarov, od Akoša Olaha, od kamaráta. Ja budem vlastne slovenský ambasádor, takže za pár mesiacov sa na to môžete tešiť. Všetko súťažné vybavenie, môj vák, oblečenie, proste všetko, na čo si len spomeniete. Všetko bude.
No poďme, šup. Good. Yes. Raz, dva, tri. Veter. Do lehký. 220, hneď na to. 220 nejak dáme základ na súťaži. A cieľ bol pôvodne 240, ale ja som to spomínal, tuším, na Instagrame v nejakom príbehu, ale moc akože sa na to nechcem nejak vyhovárať, lebo však poznáme ľudí, akí všetko berú aj výhovorky, ale mám v podstate dochramané ľavé rameno z mojej hlúposti, kde som si pred pár mesiacmi vyberal sám nejakú ťažšiu váhu zo stojanu. Nejsem na to zvyknutý. No, nebol si so mnou samozrejme, si sa nám vtedy. Zrovna Miško nebol na tom tréningu, nemal mi kto podávať. Podal som si sám, odrbal som si rameno, takže správneho sparinga potrebujete vždy. Tu ste už v puči. Sám. Good. Mal si do kamery vyjadriť svoje bezprostredné pocity. Po piči, bomba! Ja. Koľko to bolo? 140. Jak veter. Na súťaži v Maďarsku 120, prvý pokus aj posledný. 3 mesiace od súťaže 140 jak nič. Na Vianočnej 150 pôjde, jak veter. Kde, pán tréner? Jednoznačne. Kúš. Je šuchat? Pásme. No poďme na to. Raz. Šup. Raz. Good. Yes. A poď. Raz, Šup. 2, 3. A poď sám. Daj si. Dávlo vodu. Nech si, daj píča. Do nôh. Nohy. Dobre. Odsadiť. Dávaj. Nádych. Pres. Nad ramena. 5 kg spravil z bordel, no. Ole. Raz. Good. Yes. Poďme. Raz, 2, 3. Šup. Záver, poďme. Poďme. 230. Dvakrát.
Poď, šup. Rúb, poď. Je tvoja. Poď. Raz, dva, tri. Poď. Tlač. Ešte jedna. Super, toto bol zastupko, pekné. Takže máme po benčoch, dnešných benčoch. Dal som si v podstate posledné tie top sety 230 na 2 opakovania, aj keď to druhé trošku som si netrafil dráhu, ale posledný set bol 230, pekne so stopkou, súťažne, což by som chcel dať na súťaži ako druhý pokus. Chcel by som ísť vlastne 220, 230 a cieľ bol 40, ale skôr sa budem sústrediť na to, jak budú súperi a čo budem musieť tlačiť na zlato. Aby som samozrejme konečne zavrel hubu tým, že už dlho som nevyhral majstrovstvá sveta, že som dvojnásobný majster sveta a to už bolo pred pár rokmi. Takže to teraz napravíme. No a tým súťažiam v podstate máme za tých 18 dní majstrovstvá sveta. Ešte by som chcel povedať aj takto, už na Instagrame som to ľuďom všade dával hore, ale nech to máme aj na YouTube kanáli. Takže svet bude tento rok v rámci autosalónu v Nitre na Agrokomplexe. Konkrétne ja súťažím 11. októbra, to je sobota. Aj by som vás všetkých pozval, lenže nastala taká situácia, že je strašne veľa súťažiacich prihlásených práve na bench a súťažiť budem ja až niekde okolo 3:45 večer. Takže bude to celkom zaujímavé. Byť celý deň trošku nervózny a chystať sa na tú súťaž je dosť hard, ale v podstate keď som bol naposledy na XPC svetovom pohári, síce v mŕtvom ťahu, ale súťažil som nejakých 10 minút po polnoci a dal som svoj najlepší výkon, tak snáď mi to priniesie šťastie a bude to tak aj teraz. No a v podstate ešte to podstatné, 2 týždne po majstrovstvách sveta EVOS Prague Pro. Tam bude kategória aj amatér, aj pro. V podstate ja som sa prvotne chcel prihlásiť do amatérov, lebo profíci tam budú akože naozaj že echt nároční súperi, ale organizátor nakoniec ma potom pozval do pro a ja som si povedal, že je tam vybratých 14 najlepších benčarov z Európy. A aj keby som mal byť 14, radšej budem 14 medzi profikmi, jak vyhrať amatérov. Takže idem do toho a idem sa pobiť s tými najlepšími, takže verím tomu, že to môže celkom dobre vypáliť, lebo naozaj teraz tú váhu držím, čiže budem v kategórii do 110 s výkonmi, ktoré som mal o 10 kg ťažší, hej, na osobnej váhe, takže by ten pomer výkon váha mohol byť celkom slušný. A ešte jedna taká celkom zaujímavá vec, čo by vás mohla všetkých zaujímať, že po veľmi dlhom čase, mojom neúplne ideálnom jedálničku, si momentálne idem pomerne čistú stravu na moje pomery a veľmi dobre mi to funguje na tréningoch, aj mám dobrú energiu. Trošku som obkúkal jednu vec od Miša Kryžánka, pozdravujem, a to je ryžové kašičky, čo si on dáva. Ja som si na tom nikdy nefičal, ale momentálne som aj napríklad ranné pečivo, čo som si zvykol dávať vajíčka, lebo vajíčka to sú moje také štandardné raňajky, nahradil ryžovou kašou. A fakt si myslím, že mám z toho super energiu cez deň. Miško zase si ide ryžové kašičky pred tréningom a tiež mu to parádne funguje, takže nejaké zmeny v jedálničku prebehli a možno, že aj kvôli tomu si teraz držím akože dobrú váhu a hlavne si idem 3-krát denne mäso momentálne, takže fakt tá strava je reálne dosť čistá a funguje dobre. Sila je, výkony sú, hovorím, trošku ma obmedzuje to rameno, ale nejak to prekusneme, tie dve súťaže buchnem a potom dáme trošku taký regener a budúci rok 250? Budúci rok je cieľ taký, že možno, že si dám jarnú sezónnu pauzu a keď všetko dobre vyjde a bude dobrá konštelácia hviezd, tak by mala byť jedna kvalifikačná súťaž v júni na Olympiu a potom teda Olympia, ale Olympia bude len keď bude 200 pade, takže máme čo robiť. Poďme do toho, myslím, že sila je, motivácia je veľká. Motivácia zase by som povedal, že prišla, lebo sú dobré podmienky, dobrý sparing, takže to funguje všetko jak má, takže ten cieľ v hlavičke tých 250 je, uvidíme, keď zdravie dá a všetko, tak
ideme do toho.